vieš? To bol iný fail, kúpom. To bolo hrozné. Ja mám krátke tričko a neviem na tom bradavku. Aha. Jeho bradavka je ona. Radioaktívna. Takže poď skús. Toto a potom ti ukážem, že... Ale daj to samostatne. Nie do týchto, akože, ale samostatne, vieš? Nechám pa idiot. No to je čura. To je čura k tomu. A teraz si položíme jednu otázku. Vystačí mi klobásku? Kde? Ale chalan, námorník. Chodailom. Prečo pôsobí moč polárnych medveďov na os zemskej? Koľko? Odpoveď? Odpoveď. A neviem! Bože, neviem! Tak Elo nerobí na skúške nikdy nič, on len tu ide a sedí. A tu vzniká pesnička, ktorá sa volá Borec. Tá pesnička sa bude volať Borec. No a nech už nemá